No nič, chlapi. Ja by som chcel povedať, skôr ako odídem z tohto družstva, by som chcel povedať nejakú insitnú reč na rozlúčku. Áno, naša dedina je len takouto malilinkou slinkou v kontexte všetkých dedín a dedinočiek sveta. No i napriek tomu všetkému sa vás pýtam. Kto vyviedol túto dedinu z obce? Kto urobil z obce kataster? Kto urobil z katastra obce derevňu? Ja. Chcete žiť v poli? No prosím, v poli sa dá žiť, ale kto vám zoženie stany? Ja, váš predseda. Precedens. Všimli ste si, ako stojím? Ten postoj som ako predseda nikdy nezaujímal. Svojho času som robil v pohybovom divadle. A nemožno zaujať postoj bez pohybového divadla tak, aby si to človek neuvedomoval. Totižto, pohyb je viac ako slovo. A slovo je menej ako myšlienka. Ale vyslov myšlienku bez slova. Dá sa, dá sa. Ako? Ako? Čo ako? Ako čo? Čo ako čo? Ako? No predsa pohybom, pohybom. To áno, ale to už nie je slovom, tak ako som si zaumienil v preambule. Čo vám to tu hovorím? Vám, dedinčanom z dedinky malej ako táto slinka. Niektorí sa tu povyšujú a tí, prosím, pekne budú ponížení. Niektorí sa tu ponižujú a tí budú ešte viacej ponížení. Avšak najviac ponížení budú všetci ostatní. O čo ide? O čo ide? O anticitu. Čo je to tá anticita? Čo je? Anticita nie je taký, že abstrakt, že nejaký pojem. Hej? Anticita je v živote žitá ako skutočnosť životom žitá. Anticita. V živote je obrovský deficit anticity. Ľudia prestávajú byť antickí a stávajú sa fleumatickí. No je toto možné? Je toto možné? Je to možné. Antický život môže žiť on i ona, vy i oni, ty i ja. Mám svoj vek, zomriem tiež. Povedal ktorýsi básnik vo svojej básni. Bol to veľký velikán. Vatikán sa v smiechu zmieta. Možno je to moja posledná veta. Možno áno, možno nie. Nože, podaj mi tie rýchle sane. Nech sadnem na ne, nech odídem tam rýchlo vdiaľ, bo nový svet sa mi tam zdá. Pozri, aj Oliver Twist sa v diaľke kmitá. A možno budú vyberať aj mýta. Mal si vo špinku, bratu? Mal si brvnu a čilatu? Nuž, vypluj latu, nechaj si len špinku. So špinkou ľahšie ponesieš ten drien. Nuž s Bohom, žena, synu, bratu, svatu. Odchádzam. Kam? Odchádzam tam, odkiaľ pochádzam. Odkiaľ pochádzam? Pochádzam z kraja nežného snehu a mäkkých rúk.